Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. A dneska to je znovu z hry Crashlands. Dneska je to z druhého dielu a ako som si tak farmil, tak som našiel toto. A sa pýtate, čo to je? No tak je to taký bonus, ktorý môžete použiť každých 20 minút. Nemôžete si ho zobrať síce domov, to by bol super. Správne. Nie, nemôžete. No a vždycky každých 20 minút sa tu spavne, je vždycky taký istý, akože na tom mieste. A toto bol taký, že na minútu môžem všetko ničiť na jeden sek. Napríklad tuto by som prišiel a na jeden sek by som to zničil. No nič, takže ja som trošku behal a našiel som aj pár vecí. Našiel som už aj vajce vompita, takže toho si pokúsime dneska vyliahnuť. OK, takže my už máme na skinnery, čo je ďalšia fáza, ale my si najprv urobíme, počkaj, máme už rukavice? Nemáme. My si najprv urobíme tieto legendary rukavice. A aj skinnery. Takže, čo som vlastne dostal nové? Toto glowtorch dokonca, to je proste taká torčka, na ktorú potrebujete glowjuice, ktorá padá, neviem či v minulom diele sme ich videli, ale proste také obludy, ktoré strieľajú a iba v noci, ktoré strieľajú, letia a iba v noci sa spavnujú. Potom ešte blue air scroll, nejaká tabuľka či čo, o to sa nezaujímam. A ešte old man statue. Dobre, takže máme legendary rukavice. Equip. A prečo som dal ten old man statue robiť? To je jedno. Skinnery. Station assembled. Inak na minulom dieli bol posunutý zvuk. A zistil som, že to je kvôli YouTube, neviem čo sa tam stalo, ale fakt neviem. Dobre, takže položíme si sem skinnery a old man statue. Takže, teraz máme ďalší ony quest. Tuto máme Hatching Beast, to máme to vajco vompita urobiť. No, to už vlastne máme, ale máme ho vyliahnuť. Takže, tuto si môžete prečítať príbeh. OK, takže, máme ísť do Pova Poolu. Čo žije? Do keľu. Dobre. Takže my si urobíme nejaké základné veci. Napríklad nový meč. Oh yes. Máme nový meč. A je modrý. To sa není epic, ale dobre, dáme si ho, však prečo nie. Potom dáme si Womp Head. A na toto vajce potrebujem čo? Drevo. Zase modré, yes. Dneska sa nám darí, ja som mal samé šedé, keď som to hral na svojej postave. Ešte stále hrám. Takže si moc nepamätám, čo sme tu robili a nerobili. Ja som sa iba pozeral na YouTube, že to nejak bol posunutý zvuk. Dúfam, že teraz už to nebude, ale je to v YouTube. Lebo keď som sa pozeral normálne v mojom zariadení, kde mám to video, no tak nebol posunutý zvuk. OK, takže tak. Si ešte urobíme. Womp gloves nemusíme. Urobíme si toto.
Takže na toto potrebujeme drevo, hej. Drevo. Ideme si drevo. Aj v noci to nie je moc dobré, ale zase nemáme ešte postel. A vombit. No dokiaľ. No už to je vidieť, že to je lepšie, tá zbraň. Neviem, prečo sa to tak seká, ale neseká. Ale to je divné, však táto hra nie je moc náročná, ja mám dobrý mobil. A planík. No, glowy pekčer. Inak z týchto potvor ten glow juice. Yes. 20 dreva. Však už máme. OK, ideme späť. Zatiaľ som našiel iba ten paper. Dokonca lepšie. No, šedé. Ach, je. Takže ideme si urobiť malého vampitia. Vampita. Inak vajco vám môže spadnúť z tých väčších vampitov. Ale iba raz. Myslím. Ešte sa mi nestalo, že... A to som zabíjal vampitu. Vampitik inkubátor. Dáme si ho sem. A teraz musíme počkať 5 minút, takže až úplne 5 minút som tu. Vypni sa. OK, už by to mal byť vyhliahnuté. Zatiaľ som sa stihol aj nájsť. Bum. Máme vampita! Dám mu meno. Čať. Áno, zvejte iba. Vampi. To. Salurus. Ježiš, ne, ma nenapadlo. Tak sa volá aj v mojom minulom. Vlastne nie v minulom. V mojom offscreenovom svete. Tak a teraz nás bude nasledovať. Juhu! A do toho môžeme položiť. Môžeme dať upgrade, aby bol väčší, ale to na server ho musíme mať. Toto je. Môžeme dať aj jesť. Za čo dostaneme Vampin Milk. Môže nás aj nasledovať, môžeme ho... Tu zostaň. Nasledujeme a také. Dobre, takže teraz mu dáme... Máme dať jesť. Aj keď ja neviem, ako sa Vampire Milk môže stavať. Bum, máme. Tak. A máme vlastného Vampire Saura. Môžeme sa skryť za toto. Počkaj. Nás není vidno. No. A ešte stihneme ísť do Pova Poolu? Ja myslím, že hej. Ideme do Pova Poolu. Pozbierame nejaké suroviny. Aha. Ideme ho zničiť.
Aj ten malý nám pomáha, čo je super. Ale nebojte sa, bude väčší, o dosť väčší. Inak z tohto vampit gola mi padlo to vajco. A už som aj raz cípol, lebo išiel na mňa vampit bull, potom toto je veľký, potom je stredný a malý, tak išiel na mňa tento veľký a stredný. Tak som chcipol a potom je ešte aj zmutovaný, ktorý do vás ide normálne. Glow pillow. OK, sme blízko. Ja dojížem úplne na inú stranu. Povapu. Hajdere. Tu dostajeme aj prvý pickaxe. Can you feel the power? No. Hey, we go dog. Proste toto budeme potrebovať. Budeme to potrebovať na to. Na stanicu či čo, aby sme sa dostali von. Takže, toto je quest na pickaxe. Že či sme hevdovo v prezločení. Dobre, dobre, dobre. Že máme urobiť nejakú láskavosť pre ten kryštál. Lak. Okay. Som si vypil nabíjačku. Prepačte. Takže čo mám robiť? Že máme jeho dom vyčistiť do bomby, to není problém. Tu je World's Home. Ideme tam. Ježiši, kade ideš? Tu sú ešte ďalšie questy, ktoré si urobíme predtým, než odkúpeme ten pickaxe. Inak ja som dostal pickaxe v tom mojom rodnom svete. Neskoro, lebo ja som robil iné questy. Som našiel hneď blízko tohto povapúlu takú vec, no proste ďalších tých kokosiek, čo sme s nimi hovorili. A tam som sa dopracoval až k prvému boss fightu, ktorý nebol ťažký ani ľahký. Párkrát som chcípol. Potom som asi o 2 hodinky išiel na ďalšiu boss fight. Držme si kuličky, ideme na to. Už sme aspoň blízko. Už sme v tom kruhu. Tu, toto tu je. Nechaj ma, ja ťa spacifikujem. Inak v mojom save, ježišmária. V mojom save už mám aj vlastného tohto modrého. Do keľu, po jednom hoši. Jau. Dobre ty. A myslím si, že najlepší pet je asi ten lietajúci. Lebo, no zatiaľ. Lebo on, keď
idú po vás strašne veľa a on dobre trafí, no tak ono ich to pojezne všetkých. A potom ich to ľahko zabije. A toto si poberáme, však prečo nie? Ťuk, ťuk. Kto tam? Vaša smrť. Ježiš, po jednom chlapci. Čo som je nejaká supermodelka. Dobre, ty. Ešte aj tohto musíme spasifikovať. Má to tu pekné. OK, ideme späť. Cool. No a tam už to asi zapíchneme. Ježiš, to hore a graus. Tam to už ukončíme, tak. Poď. Neviem, prečo sa to tak strašne seká. O nie, toto sú tí zmutovaní. Tak to podobne bude vyzerať ten náš vompit. Vidíme sa naposledy, Boru. Spoiler! Máme pickaxe. A ešte rovnbola. Bro sa presunul dovnútra a potom, keď vyťažeme ten pickaxe, tak nebudem spoilerovať, keď som spoileroval. Ideme domov. To nám hovorili o tých teleportoch. A hneď máme na ňoho, yes, build. Pickaxe. Takže pre Skyshock by to stačilo a ešte pojem asi nahrávať ďalšie videá, ale to až neskôr. Lebo dneska máme voľno väčšie ako. Ak chcete túto sériu, nie sériu, ďalšie video z tejto série vidieť čo najskôr, nezabudnete hodiť like. A ja sa rozlúčim, majte sa.